Dnes tu máme Brookhaven a je tu strašne dobrý update. Dneska tu máme proste Brookhaven a takto vyzerá môj skin, lebo jednom videu one. Ale môj najobľúbenejší skin, ktorý som si urobila, je V. Lebo proste mne sa strašne páči, a ja proste milujem olympiádu, takže dneska budeme mať všetko olympiáda, proste wow. Takže za prvé si musím urobiť olympiáda skin, čo budem mať za chvíľu. Budeme v tomto outfite, s tým, že mám tieto emoty. A sorry, ale ja som si myslela, že ešte tu je ten update, že je oblečenie. Však olympiáda ešte stále je v dobe tohoto točenia, alebo možno keď toto video už vydám, tak už to nebude dávať na telke, ale teraz v dobe točenia, keď to teraz točím, tak ešte je olympiáda, takže jo, ešte by to tam malo byť. Dobre, tu je to korčulovanie, čo tam je, lebo ja to proste milujem. A proste tu takto. Neviem, čo mám robiť, lebo mám premium, ale tu mám zobrať tiesanie. Či kde ich mám zobrať? Asi tu, že? Jaj, tu sú tie dresy. Aha, dobre. Takže musíme si ešte vybaviť sanie. Teda, viete čo, ale ja neviem, kde to je. Kde to mám proste zobrať? Aha, to som vážne slepá. Ja som proste strašne slepá. Čierne, robíš si srandu. Mne sa toto strašne zle ovláda. Ne, robíš si srandu. Ne. Sem nejdem. Mám ísť. Akože oveľa lepšie by sa mi to riadilo, keby sme proste takto. Helná. Dobre, tak ideme skočiť. S tým, že sme tu na. Neviem, ako som sa sem dostala. To je strašné toto. Proste nebudem mať. Počkaj, dostanem sa tam. To je môj plán. Takže dostanem sa tam a hotovo. No takže môžeme sa vrhnúť na to. Ideme čo najväčšou rýchlosťou. Ja som sa tak bála. Real, to si ani predstaviť neviete. To čo? A to ešte robia v realite. A tak toto, keď ste olympiádu nevideli, lebo ste to nevideli nájsť, máte takú tú telku, kde proste musíte hľadať. Myslíš si, že mňa zaujíma, že máš premium? Tak aj ja mám premium. Dobre, tak toto v skutočnosti není. Poviem vám, oni idú vždycky, že takto sa spustia a v tom takto tu dopadnú a potom takto proste idú. Takže nebojte sa, nemusíte sa bať, že idú rovno a proste nabúrajú do niečoho. Oni proste idú takto, sem zabočia. Ale toto proste chcem strašne moc zažiť. Ideme na to. Arigato. Helná. Dobre. Toto vyjazdíme a proste wow, som tu na hore, yes. Proste ja milujem fakt olympiádu.
Niekto si ma tu pridáva do familie. Keď to sú Čechovia, tak majú smolu proste. Dobre. Takže skúsme ísť teraz sem. Ne. Ja sa chcem postaviť preto. Halár. To je aký rýchlo. Ne, robíš si srandu. Dobre, tak ja by som na olympiádu určite nemohla ísť. Nechápem, prečo majú dresy len proste 26. Moja obľúbená je 4. A teraz myslím vážne. Proste 4 v lyžov. Tí, ktorí korčovali, tak tých mám najradšej. Ja olympiádu som pozerala kvôli krásokorčľovaní, takže robíš si zo mňa srandu. Dobre. Takže ideme tu na toto. A ľudia, keby ste chceli, no tak si ma proste pridajte do friendov, len musíte mať aspoň v mene CZ, alebo proste mať nejaké slovensko-české meno. Lebo ináč si vás proste nepridám. Ja si nebudem pri cudzích ľudí z cudzích krajín. A A môžem urobiť video, kde som s fanúšikmi. Vlastne, že budeme sa fotiť. Keď viete, ak sa robia screenshoty, tak máte šťastie, lebo si môžete so mnou urobiť screenshot. Dobre, ideme trochu korčulovať. Škoda, že za to už nemôžem dostávať tie vločky, lebo ja milujem Vianoce. Teším sa na ďalšiu olympiádu 2027. No. Takže toto veľmi rýchlo korčulovať viem aj v realite. A keby ste chceli video ako korčulujem, tak dajte like. Keď ste na kanáli nový, tak aj odber. Veľmi ma to poteší. A toto je zatiaľ koniec. Cus. Vypni sa. Keď poviem cus, tak sa to vypne. Tak, ešte raz. Cus.